Ja som s tým nešla sem, s tým, že niekto ma bude chváliť. Ja som na to pripravená. Ale keď sa uvidí, tak ja pevne verím, že zmení šatník. Že zmení šatník. Nechcem ti povedať, že bude teraz s gitarou chodiť po ulici, vyhrávať do klobúka. Neviem, 9 eur mi ostalo, či 7, či koľko, táto... Dáme kávu. Neviem, či to aj dosť na kávu bude, bo tu v Bratislave. Taká drahá káva, to už čo pýtajú za kávu tu. Nemyslím si teda, že som vhodný príklad toho, aby sa niekto po mne opičil, ani by som to nikdy nechcela. Z koženej bundy to nejde proste. Hej, ak vláda nejde bez premiéra, tu by išla, ale toto nejde. Hej, tam musí byť koža, musí byť, aspoň dačo. Taká blúzka, 30 eur pošlo kanálom. Strašidelné dačo. Teraz by sa hodilo to, čo furt hovorím, že nedajte sa a stále sa dám.